Ešte na začiatok tohto videa by som sa vám chcel veľmi ospravedlniť, ale toto video bude točené na výšku, takže snáď vám to nebude vadiť. Užite si toto video! Takže ideme na Devinskú kobílu. Videnie. Toto bude kotolňa, no? To je kotolňa. Ze stůlálku by asi nikdo nešel, by se asi nikdo neodlákal. Kotol. Nie. Ubytovňa bývala na Devinskej kobyle. Takže ideme na patro. Ale vyzerá to tu fakt masívne. Ty kokos, ale bacha, nikto nespadnite. Tuto hore už nepôjdeme, pozrite, tu je to také zasypané, že aby sme sa nešmykli. Ale vidíme, že tam sú rôzne záchodky. To je chodba, no? Tak bohužiaľ je to trochu zasypané, takže hore nejdeme, ale ideme dole, takže uvidíme. Druhý stage bude elektrorozvodňa. Videli sme sa, že tam vo vnútri je transformátor, takže funguje to, je to pojaznené, takže bohužiaľ dovnútra sa nedá ísť, lebo je to aj zamknuté, takže tu sa nejde. Takže ďalší Teraz ideme naspäť na cestu a po pravej strane tá malá budova je vrátnica. Takže ďalší stage bude vrátnica. Vrátnica je bohužiaľ taktiež zavretá a zamknutá zo všetkých strán. Ďalej, bola sa to tu nejaká technika, takže uhú. Extrémna ozvena, ale taktiež tu nič není. A hlavne vykopané bezpečnostné dvere. A oheň! Videli sme sa, že za technikou, za ukrytou technikou by mal byť nejaký skrytý lesný bunker. A áno, už ho vidíme. To je fakt nejaký obrovitánsky raketový bunker. Hrubé múry. Ha, fakt hrubé múry. A nejaká aj tabulka, takže uvidíme. Wow. Fíha, tak tu je nejaká rozhodňa. A je to tu fakt mega. Tak, odpověď na to. Miško, pozor. Ešte je to, že bunker, že je tam nejaký výlez hore. Hore môže byť možno... Veľkého tajného bunkru. Ideme ďalej. Ideme do ďalšieho bunkru, ktorý je vedľa tohto masívneho. Bacha na zem. Pozor na hlavu. Ďalej to zamrežovali. Srdci. Takže ďalej to Můžeš zamrežovali. mami na fotku, Zuzko? Točím do šertov. Spravím fotku, no tak. Takže opúšťame toto miesto a presúvame sa zase ďalej. Ideme ďalej a toto bude nejaké pracovisko technických rakiet, takže retardéry. Ty kokos, to je fakt. Čum. Ty vole. Nosnosť 2000 kg, nevstupujte pod bremeno. To je to, na čo sme sa pozerali. Opúšťame toto stanovisko a ideme na ďalšie. A tam niečo vidím za tými stromami, takže uvidíme. To síce není na mape, ale... Zákaz tu. Úprimne, aby som tu vedela spať, pozri tam. To je aké kúšperké. Toto sa fakt tiahne, ale wait, to je plot, aha. Tak ale aj toto je dosť masívne, takže ideme tam. Takže pravdepodobne sa jedná o nejakú garáž, alebo čo to je, takže... Wow. To je vedľa toho tiež nejaký objekt, ale tiež pravdepodobne garáž. A moje predpoklady sú samozrejme jasné. Garáž. Ty kokos, tak toto je fakt masívna budova, asi najväčšia tu. Lola. Ideme. Asi tak. Kto sa dvíha vietor, uvidíme. Takže čo to je táto za budovu?
14, 15, 16. Sklad materiálu. Sklad materiálu. Utrženého typu. A toto je veliteľské stanovište, čiže toto hore nad týmto je veliteľské stanovište. Takže, let's go. A tu sú otvorené dvere, ľudia, otvorené dvere. Poďme doprava, či to je len tunel? Hej, to je len tunel. Ukáž. Nič tam nie je. Tak poďme ďalej. Od tuto nech nám nič dole nepadne. Zrak madrac od posielačí. Pikachu cesta. Go. Dick. Konec. A, tak nevadí, ideme hore. Oh my god. Ale ako vidíme, je to tam zamurované. Ale let's go. Why not? Sú tam len tieto. Na pole. Pozor na dieru. Čo sa stalo, keby si chcel robiť diery? Tam budú nejaké tunely, také káblové komory, ale také. Ešte ja veľké ty smierne, že by sa mohla riadiť. Hej? No. Hej. Tato? Tak na to bolo. Ideme ďalej. Je. Chceme? Koniec. Čakaj, zreď. Nakrytím všetko, čo sa dá. Dobre. Tam už nič nie. Dobre, ideme. Takto nejaký terč na vzduchovku. Veľmi dobrá práca, Adela. Kam tam hodíš? No, keď to tam bolo, tak asi áno. Nebo tam? Aha, tak to tam nechaj, ty si to našla. Aj keď to asi není moc dôležité, ale Neviem, našla. že by to bolo. OK, tak to tu bol asi nejaký Bigfoot, alebo čo. Presúvame sa z masívnej základne ďalej. Woo. Tak veľmi zaujímavý tvar, ale no čo, ideme na ňu. Šlapeme. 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 Tajú smerom preč vyzerá to. Nič nevypadne, nič to páčko. A ideme. Ale táčko ide vysielať. Došla správa, vítajte v Rakúsku. My sme v Rakúsku? Teraz, pred 4 minútami. Jak som tam Hello. Tak ideme naspäť. Dole. Na to si